Klienti chodia na firemné web stránky, pretože jednoducho hľadajú riešenie na svoj problém. Hľadajú firmu, ktorá by vyriešila ich problém. A častokrát k tomuto problému majú niekoľko otázok. Otázkou je, odpovedáte na otázky vašich klientov? Alebo vás jednoducho nezaujímajú? Ako to správne urobiť na firemnom webe, sa dozviete v tomto videu. Ahoj, moje meno je Erik Hoffman alias Rakeťák. Pomáham podnikateľom, aby zo svojho webu vyťažili maximum. To znamená, aby získali čo najviac zákazníkov a čo najviac predajov. V tomto videu sa pozrieme na to, ako spracovávajú firemné weby otázky klientov. Bežná prax na Slovensku je taká, že ich nespracovávajú. Že nikde na webe nie je sekcia časté otázky. Alebo že to spracujú takým spôsobom, že klikneme na otázku vaše otázky v menu a neboli nájdené žiadne otázky. V takom prípade by tu tá položka ani nemala byť. Správne by to malo byť tak, že keď sú nejaké otázky, na ktoré sa vás klienti čo najčastejšie pýtajú, tak im skúste dať na ne odpoveď. Pretože týmto ukazujete, že sa o nich zaujímate. Že im dávate návody, nápady a riešenia na ich problém. Že im ukazujete postup, ako svoj problém môžu vyriešiť. Napríklad, firma, ktorá zabezpečuje výmenu fólií, myslím, alebo robí fólie na auto. OK, nebudem hodnotiť dizajn ani to, že teraz ani neviem, čo tá firma konkrétne robí. A polepy na auto, áno. Ako dlho trvá polep? Odpoveď. A ako sa teda na vozidle udržiava mastná fólia, akú životnosť má fólia, čo keď bolo lak na vozidle opravovaný po havárii. Proste to sú otázky, ktorým bežne asi kládli klienti a oni na ne napísali odpovede. Druhou krásnou ukážkou je firma, ktorá robí LPG splyňovače do aut v Zvolene. A oni majú otázky a odpovede, aké LPG zariadenie je vhodné do môjho auta a rozpísaná odpoveď. Čo je to LPG? Rozpísaná odpoveď. Na čo si dať pozor pred zimnou sezónou? Rozpísaná odpoveď. Čiže rozpísané všetky tie najčastejšie otázky zákazníkov. Týmto jasne ukazujú, že sa zaujímajú o to, aby zákazníkom radili. Vzbudzujú tak vyššiu dôveru a zákazníci, keď sa budú rozhodovať, ku ktorej firme pôjdu, tak pravdepodobne pôjdu k tej firme, ktorá im predtým viac radila. Preto, na záver, ak chcete prilákať zákazníkov, musíte ich na webe udržať a musíte im jednoducho pomáhať a odpovedať na ich otázky. Preto na svoju stránku umiestnite sekciu najčastejšie otázky a odpovedzte na nich. Ak neviete, aké sú to najčastejšie, proste prebehnite si staré maily alebo zalovte v pamäti, a aké časté otázky sa vás klienti pýtajú. A odpovedzte čo najkonkrétnejšie na tieto otázky. Zakončíte túto sekciu dotazníkom, že ak máte ďalšiu otázku, tak nám ju môžete napísať do tohto dotazníka a my vám na ňu odpovieme. Pridávam to ešte jeden obrovský benefit. Tým, že toto sú odpovede na najčastejšie otázky, tak jednoducho, keď vám príde zase otázka mailom od nejakého klienta, ktorý má na vás iba mailový kontakt a nebol na webovej stránke, alebo si nevšimol túto sekciu časté otázky a dávam otázku, ktorá už je tu zodpovedaná, tak mu ju len skopírujete zo stránky, odošlete a pridáte mu ešte linku, že odpovede na ďalšie otázky môžete nájsť na tejto stránke. A tým pádom veľmi rýchlo vybavíte klienta, potenciálneho zákazníka a ukážete mu svojou rozsiahlou odpoveďou, že naozaj vám záleží na tom, aby dostal kvalitnú odpoveď. Ak sa vám toto video páčilo, tak ho zdieľajte so svojimi kamarátmi a známymi na Facebooku. Pravdepodobne pomôže aj im. No a ak chcete získavať ďalšie tipy a triky, ako vyťažiť zo svojho webu maximum, tak kliknite na toto tlačítko a prihláste svoju e-mailovú adresu. Pretože sú nejaké informácie, ktoré nedávam ani na Facebook, ktoré nedávam ani na YouTube, ktoré nedávam ani na web, ale posielam ich iba mailom. Ak chcete získať tieto tipy a triky, tak kliknite na toto tlačítko a prihláste sa tam, aby ste mailom mohli dostávať tieto informácie. No a pamätajte, že ja som zodpovedný za to, ako sa mne darí v mojom biznise, ako ja tieto rady dávam do praxe, ako ich aplikujem a aké výsledky s nimi mám. Taktiež, vy ste zodpovední za to, ako sa darí vo vašom biznise vám. Preto vezmite zodpovednosť za svoju budúcnosť do vlastných rúk a vyrazte smelo do akcie.